Vyhlásenia výsledkov ceny a poháre dekovanú primátor mesta Svidník, primátor mesta Stropkov, pán Ondrej Videnca a súťažné vedenie Slovenskej voľbovej federácie Ľubo Stradaj. Ďakujem, ctené dámy, milí páni, dovoľte, aby sme prikročili k vyhláseniu oficiálnych výsledkov majstrovstiev Slovenska v kategórii junioriek pre súťažný ročník 2016-17. Je tu 8 najlepších družstiev a tú 8. pozíciu si vybojovala Slávia Teus Zvolen. Miesto majstrovstiev Slovenska. Krásna sedmička, ako 7 účastníkov, tak 7. pozíciu športový školský klub Virus Bratislava. Ešte krajšie je 6. miesto, a to poputuje po Tatry SKN Liptovský Hrádok. Dievčatá na 5. mieste nosia titul volejbalového klubu Spišská Nová Ves. Štvrté miesto, takéto menej populárne, menej obľúbené, ale veľmi vzácne, získali ho prvýkrát na domácej pôde, o to cenejšie. Volejbalový klub Celegroup Stropkov. Si zaslúži slovo primátor mesta Stropkov.
Ďakujem pekne, milé dámy, milí športoví priatelia. V športe poznáme veľa pokrikov, pri povzbudzovaní a jedným z nich je aj takýto. Toto sme tu ešte nemali. Ešte nemali, toto sme tu, ešte nemali. Teším sa z toho, úprimne sa teším a som veľmi rád, pretože sme dokázali vytvoriť jednu fantastickú športovú volejbalovú rodinu. Skvelé, fantastické výkony, myslím si, že fantastické publikum sú toho dôkazom. A ja poviem tak neskromne, že žiaden politik na ústrednej úrovni ani na komunálnej úrovni nedokáže zjednotiť tak národ, nedokáže zjednotiť tak mesto, ako dokázal zjednotiť volejbal naše mesto aj naše okolie. Z toho sa veľmi teším. Pre takéto chvíle, pre takéto dni, pre takéto zápasy sa oplatí robiť šport, oplatí sa trénovať a oplatí sa aj podporovať z pozície mesta, šport a volejbal u nás v meste. Veľkú reklamu, fantastickú, skvelú reklamu nielen sebe, nielen škole, ale aj nášmu mestu urobili naše dievčatá, naznačili progres, zlepšenie oproti minulému roku, teším sa z toho, a teším sa na ďalšie spoločné stretnutia, ktoré budeme absolvovať tu v tejto našej mestskej športovej hale. Chcem sa poďakovať za dôveru Slovenskej volejbalovej federácii, za to, že nás poctila organizáciou tohto turnaja, dievčatám za skvelé výkony, rozhodcom za spravodlivé a presné a rozhodovanie, všetkým usporiadateľom z občianskeho združenia AMIS a nášho mestského volejbalového klubu celej grupa, všetkým tým, aby som na niekoho nezabudol, chcem sa úprimne poďakovať, pretože zorganizovať takéto trojdňové podujatie nie je jednoduché. My sme sa tam zhostili a myslím si, ja som o tom presvedčený, že sme to zvládli. Dobre sa chváli sami, my sa pochválime sami. Blahoželám všetkým víťazkám na 1., 2., 3. mieste až po 8. miesto. Všetky ste víťazky. Hostili sme špičku juniorskej volejbalovej dievčenskej súťaže ligy. Hostili sme najlepšie volejbalistky juniorky a môžem povedať, že aj najkrajšie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne ešte raz. Dnešný deň nie je o mne, o mojich rečiach, ale povedal som to, ako som to cítil. Našim hosťom želám šťastnú cestu domov do Bratislavy. Ono to je dlhšie do Bratislavy ako z Bratislavy sem, alebo naopak. A všetkým vám ostatným želám veľa športových úspechov. Nech sa vám darí. Ďakujem pekne. Takže priatelia, poďme k vyhláseniu najprv najlepších hráčov na jednotlivých pozíciách a tak poďme do radu. Symbolickú sošku a ocenenie pre najlepšiu nahrávačku získala Marienka, Lucia Sedláčková. Ale na pozícii smečiarky získala ocenenie Zuzana, ona je Karin Šumerlíková.
hráčskú aktivitu získala ocenenie ako najlepšia blokárka Katarína Kermendiová. Neľahká pozícia je pozícia libera, všetci len kritizujú, lebo získala len minusové body, ale my ju oceníme. Diana Kačeriáková. A stačí, že? Nestačí, ale predsa máme tu najlepšiu hráčku turnaja, najužitočnejšiu, a tou sa stala Lucia Mikšiková. No a prikročíme k tomu, čo je najdôležitejšie, ale predtým ešte, aby to nebolo také jednoduché, dovolte mi za Slovenskú volejbalovú federáciu povedať iba dve myšlienky. Jedna je tá, že sme tu boli spokojní, že sme tu boli radi a prídeme zas, pretože domáci usporiadatelia si to jednoznačne zaslúžia a patrí všetkým moje úprimné a srdečné vďaka. Tá druhá myšlienka smeruje, dievčatá, k vám a preto tribúna teraz tlieskať nebude. Predviedli ste všetky krásne športové výkony, jedným sa darilo menej, druhým viac, to už tak býva, ale verím, že všetky ste tu sa snažili odovzdať svoje najvyššie športové majstrovstvo, klobúk dole. K tomu, aby ste tak učiniť mohli, vám pomáhajú a učia vás to vaši tréneri. K tomu vás podporujú vaši rodičia, vaši priatelia a partneri a myslím si, že tí všetci si jeden váš potlesk, ako ďakujem, zaslúžia. To bol potlesk pre trénerov, rodičov, priateľov a podporovateľov volejbalu a môžeme ísť teraz k tomu najkrajšiemu. Vyhodnotíme tretie miesto a poprosím, aby celé družstvo nastúpilo tu do radu, pretože získala tretie miesto a bronzové medaily a týmto družstvom je školský športový klub Bilíková Bratislava.
kategórii junioriek. Ďakujeme pekne. Ešte jeden kontest pre bronzové medaily, ktoré má Ešeška Bíková Bratislava. A prikročíme k vyhláseniu strieborného, teda na druhom mieste sa umiestňuje družstvo COP Volej Nitra. No a teraz znie pomyselná fanfara, pretože vyhlásime víťaza turnaja, víťaza celého ročníka a zároveň majstra Slovenska v kategórii junioriek pre ročník 2016-17. A tým sa stáva volejbalový klub Slavia Luka Dráčik Bratislava. Predstavme si jednotlivé dievčatá, číslom 13, Lucia Mišiková, kapitánka, číslom 7, libero Kristina Grambličková, číslom 11, Lucia Mitrenková, číslom 2, Zuzana Šeferová, číslo 9, Lenka Klasnová,
Číslo 4 Lucia Hendová. Číslo 3 Miriam Baberčáková. Číslom 6 Laura Moravčíková. Číslom 5 Ema Palkovičová. Číslo 14 Marcela Marečková. Číslo 12 Lucia Sedláčková. Číslo 16 Karin Šumeríková. Číslo 10 Petra Adamovičová. Číslo 1 Karolina Fričová. Libero číslo 8 Jana Haradičová. Tréner Martin Hančík. Asistent Michal Matušov. Ceny odozdáva primátor mesta Stropkov, Ondrej Brenza a súťažný riaditeľ Slovenskej voľbalovej federácie, pán Dilo Stražaj. Slovenska. Ja vám všetkým ďakujem za príjemný cestu domov. Teším sa s vami na stretnutiach Slovenskej voľbalovej federácie. Dovidenia, do počutia, ale na záver ešte poprosím všetky družstvá, aby sa kolektívne odfotili za tým banerom súťaže majstrovstiev Slovenska junioriek. Ďakujem pekne.